Trápi ťa unavené očné okolie, vrásky, tmavé kruhy, opuchy a nevieš si s tým dať rady, tak sa poď pozrieť, ako sa o to očné okolie môžeš začať starať. Väčšina žien sa snaží tento problém prekryť make-upom alebo ho ignoruje. Často používajú nevhodný odličovač, ktorým si to okolie len zbytočne drhnú, naťahujú si vrásky a tak vznikajú tmavé kruhy a opuchy pod očami. A čím dlhšie sa o to očné okolie nestaráme, používame na očné okolie krém, ktorý používame na celú tvár, tým viac sa tieto problémy prehlbujú. Poď sa pozrieť so mnou na tento balíček kompletnej starostlivosti o očné okolie, ktorý pracuje na všetkých týchto problémoch. Ako prvý v tomto balíčku je dvojfázový odličovač Mary Kay, ktorý veľmi jemne a citlivo odličí aj vodeodolný make-up, je výborný na citlivé oči, neštípe, je perfektný aj na umelé riasy, nerozleptá to lepidlo a takisto aj pre nositeľky kontaktných šošoviek. Obsahuje čistú formu vitamínu E a ďalšie zložky, ktoré sa postarajú o to, aby to očné okolie bolo zdravé, hydratované, znižuje výskyt vrások, je výborný, ak máme citlivé očné okolie, nejakú dermatitidu v očnom okolí, zabraňuje lámaniu rias. Je to koncentrát, takže stačí ho použiť naozaj malé množstvo a vydrží vám približne pol roka. A ako ho správne používať tak, aby sme si tie vrásky zbytočne nenaťahovali, tak to vám každej vysvetlím v súkromnej správe, pokiaľ ho budete chcieť mať doma. Ďalším dôležitým produktom, aby sme to očné okolie mali krásne hydratované bez opuchov, je táto upokojujúca očná maska, ktorá tonizuje, upokojuje to očné okolie a redukuje opuchy. Perfektne regeneruje vysušené očné okolie, vyplňa vrásky, sťahuje opuchy a minimalizuje tmavé kruhy. Pokiaľ sme po nejakej prebdenej noci alebo po nočnej, po prípade vodiči z povolania alebo ľudia, ktorí pracujú pri počítači, krásne osvieži to očné okolie, naozaj ho tak povzbudí, rozjasní, osvieži. Ja ho mávam vždy pri počítači a hocikedy aj počas dňa, kľudne cez make-up si naklepkam do očného okolia. A takisto sa dá použiť spolu s korektorom alebo podkorektor, aby nám nezvýrazňoval vrásky. No a samozrejme nesmie chýbať očný krém, ktorý je veľmi ľahučký, hydratuje po dobu 12 hodín. Obsahuje zložky, ktoré pôsobia proti tmavým kruhom a opuchom pod očami. Patentovaný 3D komplex, ktorý obsahuje niacinamid, peptidy a resveratrol, ktorí zlepšujú štruktúru toho očného okolia, vyhladzujú ho. Extrakt z rias pomáha predchádzať opuchom a váčkom pod očami a pomáha obmedziť pigment v tom očnom okolí, ktorý prispieva k vzniku tých tmavých kruhov pod očami. Posledný produkt, ktorý by som odporúčala zaradiť do starostlivosti 2-3 krát do týždňa, sú tieto vankušiky pod oči, ktoré sú naložené vo výživnom hĺbkovom sére s viac ako 40 účinnými výťažkami, ktoré regenerujú to očné okolie. Pôsobia do hĺbky, keďže je to sérum a je to ako jediný produkt, ktorý ide fakt hlboko do tej pokožky. Ťahuje opuchy, rozžiaruje tmavé kruhy, vypína vrásky, spevňuje tú oblasť očného okolia, zlepšujú elasticitu pleti a sú perfektné, ak sa potrebujeme naliečiť a chceme mať to očné okolie krásne vyhladené. Ak aj ty máš tieto problémy v okolí očí a chcela by si ich riešiť, napíš mi do komentára balíček a ja ti pošlem všetky informácie.